V dobe informačných technológií číha najnebezpečnejší nepriateľ tam, kde ho nemožno vidieť. V tieni lží, manipulácie, skresľovania reality, v tieni dezinformácií. Nepriateľ vedie neviditeľnú, nevyhlásenú vojnu proti celému ľudstvu, kde bojiskom je vedomie každého z nás. Jeho zbraňou je informačný teroristický útok. Jeho stratégiou je manipulácia vedomia. Ale čo keby sme cez všetky tieto lži uvideli jeho tvár a odsúdili jeho konanie? Tento dokumentárny film, založený na výsledkoch rozsiahleho nezávislého vyšetrovania aktivít nadnárodnej siete teroristických organizácií, poprvý raz odhalí metódy ovplyvňovania más a súvislosti medzi takými významnými svetovými udalosťami, ako sú teroristické útoky z 11. septembra, epidémia streľby na školách, masaker vo Vejkov, vojna medzi Ukrajinou a Ruskom, hrozba ovládnutia sveta štvrtou ríšou, vytvorenie moderných koncentračných táborov pre väzňov